Priatelia, v dnešnom videu sa tak v krátkosti pozrieme na Osmo Mobile 8P. Ide o novinku, stabilizátor na mobilné telefóny od výrobcu DJI. Zároveň si tu aj testujeme DJI Mic Mini druhej generácie. Naozaj taký cutie a s tými farebnými krytmi je nádherný. Nadšenec, začiatočník či profesionál? Na Smartwear.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartwear.sk. Osmo Mobile 8P sa predáva v troch verziách. Standard Combo, Advanced Tracking Combo a Creator Combo. Standard Combo obsahuje sledovací modul, je tam len samotný stabilizátor. Advanced Tracking modul obsahuje aj sledovací modul a všetky veci s tým spojené a Creator Combo obsahuje aj set DJI Mic Mini druhej generácie. Všetky informácie máte dole v popise, pekne jeden link, druhý link, tretí link, tak si to môžete pozrieť. Ináč celé video natáčame na telefón, ide o iPhone, nepoviem ktorej generácie, skúste ho tam dole v komentu, či to uhádnete na základe tej pleťovky. Takže priatelia, toto je nový stabilizátor Osmo Mobile 8P. Zo spodnej časti obsahuje statívové nohy, ktoré sú integrované do tela, takže si ten stabilizátor viete krásne takto položiť. Súčasťou je aj stavaná teleskopická tyč, to je v dnešnej dobe už štandard. Hej. Pekne nožičky zasuniem, teleskopickú tyč vysuniem a viem pekne tvoriť a troška oddialiť ten telefón odo mňa. V hornej časti je aj klop, pomocou ktorého si to viem nakloniť. Zaujímavosťou alebo najlepšou novinkou oproti, respektíve keď to porovnáme s klasickou verziou Osmo Mobile 8, je tento modul, pomocou ktorého viete ten stabilizátor ovládať na diaľku, viete si zasvietiť toto svetielko, prípadne sa vám tam vie streamovať obraz priamo z toho telefónu. Fakt praktické, keď ste niekde sám tvoríte, takže vám ten ovládač vie veľmi uľahčiť prácu. Poznám to aj ja, keď som behal kade tade, vždy som potreboval mať so sebou niekoho a toto by som veľmi ocenil, takže super. Aj to tam veľmi dobre drží, toho som sa celkom bál, aby to nevyskakovalo, ale akože drží to tam veľmi dobre. Super je aj opätovne už v dnešnej dobe štandard funkcia Apple Dock, pomocou ktorej viete zariadenia Apple jednoducho spárovať priložením ku stabilizátore. A nový je aj ten sledovací modul, obsahuje v sebe svetielko, ktoré si viete nastavovať a meniť teplotu priamo z toho ovládacieho panelu a zároveň tam je aj taký malý senzor, ktorý vám umožňuje to, že viete ten stabilizátor ovládať gestami a vie vás to aj sledovať. Čiže nepotrebujete nutne používať aplikáciu DJI Mimo, viete používať natívnu aplikáciu v telefóne a pomocou toho modulu vás to vie sledovať. Ja neviem, viete dať takto prsty, spraví vám to fotografiu, dáte dlaň, začne vás to trackovať, chodíte pred kamerou, hej, a teraz tá kamera je statická, ale ja by som takto pekne chodil a ten telefón by sa za mnou natáčal. Toto video nechcem vás nejako zase tými technickými parametrami zabíjať, skôr ide o to, že chcem vám povedať, že telefón v dnešnej dobe neskutočne natáča, stačí vám dobrý stabilizátor, fakt to nie je drahá investícia, dobrý zvuk a viete byť naozaj kreatívni a vytvárať veľmi dobré zábery. Natáčať na šírku, natáčať na výšku, viete si to zobrať so sebou, vie vás to trackovať, sledovať, máte ovládač so sebou v ruke, takže viete ten telefón a stabilizátor ovládať na diaľku veľmi dobre. Presne tak, ako keď som ja točil recenziu na Osmo Mobile 5, čo je už 4 roky dozadu, celé video som natočil na telefón a úplne v pohode sa to dá použiť. V dnešnej dobe TikTokov, Instagramov a neviem čoho, úplne v pohode, jednoduchá investícia a máte dobré video. Na záver poviem Osmo Mobile 8P, Osmo Mobile 8 a ďalšie mnohé stabilizátory sú u nás rozbalené, takže pokojne sa zastavte, môžete si ich prísť vyskúšať, otestovať alebo dajú sa aj zapožičať, nie je problém. Pokojne si spolu sadneme a skúsime vybrať ten správny model pre vás. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.